máme už odcvičené a idem si práve pre krabičky. Dávam si ich voziť k mojim rodičom domov a je to úplne super, lebo každý deň mám to šťastie vidieť svoju rodinu, svojich rodičov, pozdraviť ich, prehodiť pár slov a ísť do práce. Takže ideme za nimi a máme full day, takže poďme, ponáhľame sa trošku. Že väčšina ľudí si uvedomí to, že mohli byť častejšie s rodinou alebo tráviť s nimi viacej času a teda ja som vďačný aj za tie chvíle, keď si idem ráno pre tie krabičky k tým našim, lebo ich viem pozdraviť, maminku postískať, zrovna není doma. Tým, že naša maminka, babka je veľmi starostlivá a snaží sa každému z nás, tým, že sme štyria, pomáhať nejakým spôsobom, niekomu postrážiť deti, pomôcť nejakým naverením alebo podobne, tak teraz už není doma, ale ináč sa s ňou ráno vydávam. Niekedy si ráno dáme kávičku, prehodíme pár slov a za tie chvíle som vždy veľmi vďačný a odchádzam potom do toho dňa taký naplnený, lebo ne každý má to šťastie vidieť svojich rodičov každé ráno, pozdraviť sa ich, keď aj náš otec furt niekde cestuje a podobne, ale keď sú tu, tak si tie chvíle užívam. Či už to je nedeľný obed, ktorý pre nás pripravujú každú nedeľu pre celú rodinu, toho si vážim úplne najviac, ale aj takýchto krátkych chvíľ, keď sa len tak pozdravíme a poprajeme si pekný deň. Takže idem si pre krabičky a ideme ďalej.